našiel hrad, o tom sme už hovorili. Žiadne zviera. Ale toto nie je zviera, je to môj priateľ. Hogard, ak máme prežiť, budeme musieť dať do prenájmu izbu. A kto by chcel bývať v dome s rozrízeným čaúdením? Nebudeš o ňom vedieť, bude v klietke. Až pokiaľ ho nezačneš ľutovať a nepustíš ho, aby sa vybehal. Pamätáš na toho bývala? Hogard. Ja som nezabudla. Prosím, čas, aspoň sa na ňo pozri. Dobre, dobre. Tak, kde ho máš? Niekto to nevie prečítať. Tam by mali ísť čelátke, čo to majú. Ja idem ho priniesť. Dobre? A on to chce bez majonézy a horčice? Prepáčte. Dovolíte? Pane. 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 Dovolíte pa... Čo je? Nehybte sa. Pod vašim stolom je moje zvieratko. Nepozerajte sa. Ak urobíte krik, mama mi nedovolí nechať si ho. Čo je to za zvieratko? Veverička, nebojte sa, nie je ryzie. Hovorím pravdu. Prizalo to z lesa. Videl som. A mierilo to rovno na zem. Volal som kvôli tomu až do Washington. Možno to bol sputnik, alebo útočník z Marsu. Áno, to bude ono. Je to útočník z Marsu. Bolo to niečo ako vesmírna loď. Som si istý, že to bolo... Si si istý? A nevytul si náhodou príme na whisky? Hej, a ja som to videl. Ďalší opilec. Ja vám verím. Čo ak je to sputnik? Alebo lietajúci tanier z Marsu? Čo keby sme ho išli hľadať? Prepáč, chlapče, ani ja som nič nevidel. Chcel som len pomôcť tomu kapitánovi. Obťažuje vás môj syn, pane? Áno. Nie. Volajte ma Dean. Hogard? Nechcem si priniesť to zvieratko? Prinesiem, ale teraz sa so mnou rozpráva túto Dean. Mám tvoje zvieratko. Kde? Lezím, mám ho v nohaviciach. Zbláznim sa od strachu. To nerobte. OK, ale ide stále vyššie. Je mi ľúto. Chcem sa vám všetkým za toto vopred ospravedlniť.